Tak sa postavte. Prvá skupina, postavte sa. Jana. Dohodnuté obidve skupiny na číslach? Áno. Aké najväčšie číslo môžete urobiť? 32. Dobre. No tak nech sa páči. Prvá skupina, urobte svoje číslo, druhá skupina hádate, čo urobia. Aké je to číslo? 37. Nemôžu viac. No to ani náhodou. Áno, 21. Nech sa páči styk, druhá skupina. Dobre bolo číslo? Áno. Áno. No druhá skupina, nech sa páči, urobte svoje číslo. Aké číslo je to? 25. Áno. Áno, správne. Dobre. Takže ideme. Zatiaľ je to 1-1. Nech sa páči, prvá skupina. Aké je to číslo? No ale dohodnite sa. Mali ste sa dohodnúť už. Áno, mali sme dohodnuté. Dobre, hádame, aké je to číslo? 19. No, tak to ani náhodou nemôže byť 19. Áno, správne, 44. No a teraz čo nastalo? Ale teraz čo nastalo? Áno, presne tak, chyták. Čiže to, že tu je číslo 32, neznamená, že to je najvyššie možné číslo. Aké je najvyššie možné číslo? 64. Nie. Lebo to tam už nie je. Výborné. Je to číslo 63. Čiže o jedno menej, ako je ďalšia pozícia. A ďalšia pozícia je 64, čiže vy dokážete urobiť na týchto 6 bytoch, čiže na 6 postavičkách, dokážete urobiť číslo 63. No tak nech sa páči. Druhá skupina. Hádate. No ale dohodnite sa. 6. Áno, je to číslo 6. Výborne. To bolo ľahké, áno. Nemáte? Tak náhodne urobte. Náhodne. No, aké je to číslo? 24. Nie, 22. Áno, je to číslo 22. Dobre. Tak, nech sa páči, druhá skupina. No, aké je to číslo? Veľmi ľahké. Aké je to číslo? Veľmi ľahké. Na čo to počítajú? No, aké to je číslo? 32. No, to ani náhodou. To ani náhodou. 31. 31. Prečo 31? 63 minus 32. To sú príliš zložité počty. Simona čupí, čiže ona je čo? 32. 32. A všetci ostatní stoja. Čiže sú o jedno menej ako 32. Čiže všetci dokopy, okrem Simony, sú číslo 31. Tak číslo 32 minus 1. Áno, presne tak. Presne tak. Použiť opačný postup. No, ja si osobne myslím, že to vyhrala skupina číslo 2. Že boli lepší. Tak, áno. Tak, nech sa páči, môžete si